Takže pri mikrofóne na Mozolany Classic 3, respektíve majstrovstvách Slovenska v kulturistike a klasickej kulturistike mám aktuálneho víťaza. Takže v prvom rade vám ho predstavím, to je Paťo Štiglic. Paťo, gratulujem. Ďakujem. Je to tvoj prvý seniorský titul? Áno. A prvé pocity tvoje? Tak samozrejme je to zmiešané, no som strašne rád, že som vyhral, že sa to podarilo, takže prvý krok je splnený. Prvý krok, asi druhý krok bude tá Európa. A týmto víťazstvom si vlastne potvrdil nomináciu na majstrovstvá Európy? Áno, vyšlo to. Idem na majstrovstvá Európy, sme si s Majom dali také predsavzatia, máme rôzne kroky a prvý máme splnený. Aká bola cesta k tomuto cieľu vlastne? Koľko mesiacov si sa pripravoval? Aká to bola príprava? Zvládal si ju v pohode alebo bolo to náročné? Tak celkovo mne príprava, ktorú mi robí Majo Čambal, vyhovuje. Čiže zvládal som ju v poriadku. Neboli tam žiadne problémy. Všetko nadstaví presne podľa mňa. Čiže netrapím sa nejak. Samozrejme treba tvrdo trénovať, hej. To nepustí, ale tak išlo to v poriadku, ako keď boli nejaké problémy, dačo, tak samozrejme zavolal som Majovi, čo sa deje, čo mám robiť, povedal urob toto, toto, spravím toto, toto a zrazu som vyhral. Dobre, gratulujem, super. Ako sa ti páčilo dneska na súťaži? V podstate ty si mal trošku súťažnú pauzu, koľko trvala? Ja som v 2011 na jar bol naposledy, takže dvojročnú prestávku. A ako si bol spokojný so svojím vystupovaním na pódiu? Tak doladíme tam ešte nejaké veci, samozrejme, aj čo sa týka pozovania, aj formy, lebo je to dosť obťažné, lebo teraz sme sa pripravovali v podstate obidvaja naraz, a ja, aj Majo, a v podstate Majo súťažil v kategórii na 90 kg a ja som vybehol na pódium hneď po ňom, ešte nad 90 kg. Nie, klasika bola úplne posledná, takže mali sme tam trošku zhon, ale zvládli sme to. Ešte čakáme, aby teda Majo. No a ako ho vidíš ty? Ja ho nebudem, forma je veľmi dobrá, ale tak on to ešte není to pripravené na teraz, až na Európu. Každopádne bolo by to asi skvelé, keby si dneska obaja oslavovali titul majstra Slovenska. To by bolo super. A potom majstra Európy. To u Maja možné. To ja neviem, čo už by bolo. To by bolo fakt ako sila. Ako pozri, Majo v príprave pomáhal Karine Antovskej a Janke Majerníkovej a pripravuje samozrejme od začiatku mňa. A v podstate všetci traja sme majstri Slovenska, čiže... Počkaj, ja trošku predbehnem. Karin a Janka už majú nejaké medály z Európy. No tak už chýbaš v tom klube. No, chýbam tam už iba ja, hej. Bolo by dobre nesklamať, že? Ale tak Európa je niekde inde, hej. Ja myslím, že netreba sa báť, treba zabojovať aj na tej Európe. Každopádne držím prsty a verím, že na tých majstrovstvách Európy sa ti podarí splniť ten cieľ, s ktorým tam pocestuješ, a keď ja môžem za seba, tak dúfam, že to bude medaila. Ježiš, tak to by bolo super, fakt. Ďakujem pekne. A ja ďakujem. Ďakujem.